Čaute, sme na talianskom okruhu Monze, no a je to vlastne posledný vlog v tejto sezóne TCI Europe, vlastne aj posledná epizóda v TCI Europe. A epizódy a seriály nespomínam len tak náhodou, pretože témou dnešného vlogu bude film. Na Facebooku Hyundai Slovensko ste písali, aký žáner vám pripomínala táto sezóna TCI Europe. Niektorí ste písali, že to bolo akčné, dobrodružné, dokonca až hororové, hlavne z nárazy. No ale poďme si zhrnúť túto sezónu v takom dojímavom duchu. Filmy a motorsport, alebo jednoducho auta, patria k sebe. Všetko to u mňa začalo Knight Riderom a Michaelom Knightom a jeho skvelým autom. Ako to bolo? Bolo to Kit, Maťo. Ó, díky, Jenko. Áno, Kit. Väčšinou sledujem seriály, mám veľmi rád také trocha dramatické alebo také nejaké thrillery. Takisto aj športové a motivačné filmy veľmi mám rád. Napríklad Ayrton Senna, film o ňom je fenomenálny. Takisto aj film Rush alebo Rivali. Takže to je z takého nášho prostredia, takže to je super. Filmy ako Rýchlo a zbesilo moc nemusím. Teraz sú už moc také akčné a moc preefektované. Vo filme by som si chcel zahrať napríklad nejakom športovom. Alebo nejakom komickom, no ja vlastne aj komédie mám rád, takže nejakom komickom, kde by som preukázal ten môj humor a komediálneho ducha, čo určite ste vycítili aj z týchto vlogov. Jeden z vás, ktorý písal, že to je ako horor, hlavne tie havárie, tak musím povedať, že niektoré preteky boli veľmi ťažké, bolo tam veľa havárií a fakt to bolo ešte možno horšie ako vo filmoch, takže čo napíše život, tak to je väčšinou najlepšie. Možno nie je najlepšie pre mňa, keď som účastníkom tých havárií, ale jednoducho je to veľmi, veľmi dramatické a adrenalinové. V filmovom vlogu by som sa s vami chcel rozlúčiť citátom: nie je dôležité, koľko rán dostaneš, ale koľko ich dokážeš uniesť. Ak vieš, odkiaľ pochádza, alebo z ktorého filmu pochádza tento citát, napíš ho do komentu túto po tento vlog. I'll be back.